Já vás tu vítám u ďalšieho videa z Rishake Zen Fidget a po 4 dňoch sa vidíme v našom novom formáte, teda už je skoro zabehnutý formát, ale stále je to pre mňa nový formát, konkrétne u 7. dielu z Demonkovej chvíľky na čas poezie, teda z času na chvíľu poezie. Trošku som to poplietol, ale to by som nebol ja. Každopádne dúfam, že máte radosť. Mám tu nejakých 98 správ asi. Snažil som sa to, aby som nemal plnú poštu, takže som mazal bezvýznamné správy niektoré, ktoré buď to neboli do videa, alebo boli fakt, že úplne stupidné. Takže ak tam svoju správu neuvidíte, tak nebola určená do videa, alebo bola fakt stupidná, takže za to sa ospravedlňujem. Každopádne pred chvíľkou som dotočil epický event, ktorý uvidíte deň potom, ako vyjde táto poézia. Pretože 4 dní nebola poézia, už ste mi napísali hromadu správ a pod každé video, ktoré som vydal za tie posledné 4 dní, ste sa pýtali na poéziu, takže som rád, že sa o to staráte, že máte o to záujem stále. Každopádne nebudem prezrádzať, čo sa dialo, vidíte, že tu mám nejaké nové veci, podzemie, kopec nových zdolaných, takže dúfam, že si ten epický event užijete zrovna tak ako ja, pretože ja som si ho mega užil. Jediné, čo môžem napovedať, je, že ma to stalo 300 húb. Pretočil som nový full epic a dal 5 podzemiek, takže bola to fakt sranda. No ale my sa pustíme do tej pošty, tak poďme rovno na to, nech nezdržujem, bude to taký dlhší diel, pretože tých správ je fakt hromadne veľa a niektoré sú fakt dlhé, tak ideme na to. Gratulujem k prekonaniu level 100 ako prvý na serveri, mohol by si hodnotiť postavu. Ty máš dobré, tu zbran by som ale vymenil. Aha, album je v pohode. Kliknem si tu quest, budem klikať touhu, pretože mám ešte 67 touhy. Tento quest bol celkom v pohode. Až dopadne, díky za správu. Gaben Extra. Ahoj Demonko, chcel bych sa zeptat, jestli bys mne nemohol pozvať do cechu, inak gratuluj. Do cechu level 50, tak skús napísať dôstojníkom alebo vodcovi a uvidíme, čo sa s tým bude dať robiť. Každopádne díky za správu. Ale máš super videa, vždy sa teším, keď dáš nové video. Pozdravujem do videa, kamoš. Ja zdravím teba aj my. Ahoj Demonko, to povolanie ma baví. Máš niečo proti? Pozdrav do videa môjho brata Eda a mňa. Zatiaľ čau. Tak zdravím zahradníka a jeho povolanie, ktorého že vraj baví. A zdravím aj jeho brata Eda. Díky borci za podporu. Ahoj, odnoť moju postavu vo videu. Plus. Prsten už vymeň. Zbraň je dobrá, ale ten ring rozhodne už vymen, kámo. A na albume ešte máte nejakých 10%. Zahradník, otázka. Aký máš názor na Fifka? Keď nevieš, do toho mrkni na YouTube a napíš Fifko. Neviem, kto to je a teraz sa nebudem s tým zaoberať. Každopádne po videu sa na to mrknem, kto to je. Nepoznám ho vôbec. Zdravím ťa, Demonko, máš fajné videá, je vidno, že ťa to baví. Pokračuj v tom a ser na hejtrov. Presne tak, díky za podporu. Ale si dobrý youtuber, rešpektujte, jak to, že si o 7 level nad ostatnými. To je fakt slušný a ešte si chci zeptat, na jakých serverech hraješ. S26, S27, díky za podporu. Už je to trošku viac ako 7 levelov asi momentálne. Momentálne. Ty brďa. Matematics, to sa mi nechce ani počítať. Ohodnoť, plus. Toto by som vymenil, to je trošku divoká kombinácia štesti plus inteligencia. Mrkneme na album. Album je v poriadku, ale ešte nejakých 5% by si mohol spraviť. Bonnie. Môžu sa zeptať, sú sklíčka, pretože hrajú na S26, sem 65 a chybí mi posledné sklíčko, nechce padnúť. No to posledné sklíčko môže trvať ďalších 20 levelov ešte, takže každopádne pozeraj si za každý quest, aby ti neušlo, pretože ti ujde, tak to môže znamenať ďalšie zdržanie o takých 10-15 levelov. Ahoj Demonko, seš môj najlepší youtuber, pretože točíš Hero Zero a Shakea, to sú mnej hry, dík, že točíš. Ja ďakujem za podporu Hero Zero série, pretože fakt, ani ja som nečakal, že vydám zatiaľ 3 diely, čo som vydal. Demonko, aktivita je u tej série fakt dobrá, ja som zatiaľ spokojený, takže len tak daj ale borci a budeme určite pokračovať Hero Zero. Ahoj, mohol by si vo videu urobiť reklamu na môj IT channel, keď hej, tak tu máš link. Ukáž. Kneme sa v rýchlosti na to. Toto som už sa mi zdá, ale ty vole, dával, nie? Každopádne točí Shakea privát a točí
Purmushrom z cechovné podzemka, takže rozhodně se na to mrkněte. Ty vole, já ještě musím 3 podzemka natočit dneska. A dám to asi do jednoho videa, všetky ty 3 podzemka, protože jsem to nestíhal, ten formát vůbec. Každopádně díky za zprávu. Vyhul mi hul, ježi, to je dlhé. Ale nakonec na tolik nudil jsem se rozhodl ti napísat pár kladných slov. Za prvé gratuluju ti k levelu 100, to už je trošku starší zpráva, 5 dní, sorry, jsem lenivý, já nestíhám. Chtěl jsem ti moc poděkovat za tvoje videa, vždy zaženou nudu a ještě k tomu dost pobavím. Patříš k mojim nejlepším youtuberům a to myslím vážně. Zasloužíš si více odběratelů a zhlédnutí v poměru s tvou kvalitou videí. Je to docela málo, ale věřím za chvilku, že budeš slavit 5000 odběratelů. To bude ode mě vše plus postavu asi ohodnotit. Takže já najskoro hodnotím, potom se vyjadrím. Postava je dobrá. A to helmo už budeš za chvilku uvažovat, že ho vymeníš. No a na albumu ještě těch 15% aspoň mákně a jeliky tu nějaké chybají. Každopádně díky za podporu, už je len na vás, jako daleko mňa posuniete. Najviac pomáhajú tie zdieľania na Facebooku, takže kto chce pomôcť ma posunúť ďalej, nezabudnite zdieľať, píšem to skoro stále. Destruktor. Hej Demonko, som tvoj veľký fan, máš skvelé videa, neprestávaj točiť a jen tak dál, ať sa ti daří. Mohu prosím o zverejnení cechu vo videu. Dobrá zbraň, kámo. Takže mrkneme sa tu na cech. Takže kto je od úrovne od 10 po 30 napríklad a nemá cech, tak určite napíšte chalanom. Oni vás s radosťou príjmu. Som vo videu, juchu, ukáž zedarovať, nedáš si pokoja. Spokojný, stále mám menej ako ty. Jaký máš názor? Jej, tieto videá mám, tieto otázky mám strašne rád. Máš názor na Jirku Krála, Gamera, Menta a Grajla. Takže, ideme na to postupne. Jirku Krála, jsem tam pozrem nějaký vlog, ale na hry nepozerám, protože mě let's play z Minecraftu nebaví, které on točí asi. Viděl jsem nějakých, možno 2-3 jeho streamy chvilku. Takže to je asi všetko, co by som dodal k Jirku Krála. Naposledy jsem pozeral, keď boli v Katoviciach na té akci, tam jsem pozeral všetky tie vlogy, to mal pekne spravené. Gamera, neviděl jsem absolutně nič, Menta, tiež vůbec nič. Menta som sa mi zdá skúšal pozerať, pretože viem, že má dosť odberateľov. A videl som pár sekúnd z jeho nejakého videa, ale potom som sa už k nemu nevrátil vôbec. Agraelus, no tak Agraelus je pre mňa kapitola sama o sebe, pretože pozeral som, keď som točil Outlast, tak pozeral som od neho celú sériu Outlastu aj Whistleblower, plus som pozeral ďalšie jeho série z Amnézie, takže Agraelus sa mám veľmi rád. Chvíľku sme spolu kecali aj na Skype. Dal mi pár rád do videí, keď som vlastne točil vtedy len, keď som netočil Shakea cez to obdobie, tak ma vlastne fakt podržal, že to nemám vzdávať. No a preto je Agraelus pre mňa asi najobľúbenejším youtuberom, ktorého ja pozerám. Každopádne si myslím, že on by si zaslúžil trošku vyššie odberateľov ako má, ale tak to už je na ľuďoch. Určite aj vyššie zhliadnutie ako máva na videách by si zaslúžil. Panoramix. Na albume som mákol si najlepší youtuber, natáčaj 1000 rokov, ty vole. Mi daj elixír nesmrtelnosti a viem natáčať aj 2000 rokov. Chceš dobrý youtuber, ale hlavne pokračuj, hodnotíš mi prostavu vo videu. Nemôžem, pretože si nie level 30. Tá, díky za podpor. Hodnotíš mi postavu, album, inak veľké CG level 100. A k tomu, že nás tady bavíš, vždy doufám, jak jdu na YouTube, že si nahral nové video. Takže skúsim ťa dohnať. A do levelu 200 budeš mít se mnou problém. Díky a zdravím do videa. Díky moc. Doufám, že ma dobehneš. Tak pojď. Postavička je dobrá, nemáme čo vůbec vytknout, album je těž solidný. Ohodnoť mi postavu. Neznáš bolest. Přesně tak. Neznám bolest, tu helmu už vymeň. Už to začíná, už začínají být špatné helmy zase. Jako v každé poezii. Jdeme 9 minut, ty vole, to bude zase díl dlhý. Na albume ještě trošku mákni. Magnus. Čau, si super nejlepší, ale nechápu, jak děláš tak rychlo levely. Asi nej youtuber, můj channel Magnus.cz, když tak zvěžený ve videu. Když si mi nedal link a nechcem to tu zdržovat, tak si napište do YouTube Magnus.cz a mrkněte se na jeho videa. A ďakujem za podporu. Ty si mega debil, neprečítal si moju minulú správu, ale nie, čau Demonko, ty čávo zo Slovenska, ako sa máš? Čo nové, máš super videa, tak pokračuj. Demonko nezná bolest, iba keď má sračku. Tu ešte pokračovanie, tak prečítal si moju správu, prepač. Ty kulifa jeden, díky moc. Adas CZ,
A gratuluju Globus, to sice trochu později, ale nevadí, ohodnoť mi postavu. Jdem na to. Tu helmu by som asi vymenil, alebo ukáž. Nikad ještě celkom v pohodě, ale na albume ještě trošku mákně. Odklikujem si tu rychlo quest. No tak, nezlob. Ale byly špatné questy dosť. Tristor. Čau Demonko, si docela dobrý let's player na Shakes a prosím tě, že jiný můj cech ve videu. Pojď. Tak je tu sám, tak určitě se k němu přidajte, nech tu nie je sám. No tak, hoši. Nikdo nemůže být nikdy, nikdy, nikdy sám. Ahoj Demonko, mohl bys mi hodnotit postavu. Case, level 31, tak jdeme na to. Toto by som už vymenil. Právě dobrá, ukáž album. Album je dobrý, to chválím. Gaben Extra, to už si ale ten už písal. Si pro mě nejlepší SFG let's player z Česka a Slovenska. A hodnoť postavu. Album já vím, že by to šlo na 60%, ale dostal jsem ho na levelu 42. Ty vole. Ohodnotiť postavu, OK. Ako ja viem, že by tu veľa vecí išlo zlepšiť, keď to hodnotím, ale netreba to zase hrotiť tých 5-6 statov, čo by sa dalo byť lepšie, takže určite viem, že by mohol mať lepšie veci. No na albume určite má kni, chlape. Juraj, si gej? Chodíš so Sandy, Pokémoni do toho, si Trenčan. Ty vole, díky. Díky, bráško. A doufám, že si ma pamätáš z Hero Zero, som s tebou v týme. Jasné, že si pamätám. Idem poslať, počkaj. Ahoj, idem poslať do účtu 1000 hub, takže si dávaj pozor, aby som ťa nezabíjal, ok? Lebo rýchlo klesneš. Prečo ja? Čau Demonko, neboli satane. Máš super videa, mám dvě otázky, když si říkal, že si s Nitusem psal, budeš s ním i točit? Nevím, či tam byl otáznik, alebo čo? A co říkáš na malé děti na YouTube? Doufám, že nemáš malý penis jako oni. Please pozdrav do videa mne Honzu. Tak zdravím Honzu. Čo sa týče Nitusa, tak to už jsem sa vyjadroval, že jsme spolu písali, mali jsme něco točit. Má sa mi ozvať, takže čakám. Uvidíme, ako sa to vyrobí, doufám, že sa ozve. No a malé děti na YouTube, tak každý robí. To už bylo strašně veľa videí vlastně o tom, bol na to strašný hejt, že děti na YouTube nepatria a nemali by točiť. Ja som takého názoru, že každý nech si robí čo chce, nech si točí čo chce, v akom veku, mne to je úplne jedno. Proste nech každý robí čo ho baví proste a ako neviem čo k tomu vyše povedať. Proste keď sa rozhodne 10-ročné dieťa natočiť si Minecraft, tak nech si ho proste natočí, mne to proste nevadí toto. Pretože ja na tie videá stejnak nepozerám a to, že sa na to ostatní pozorujú a potrebujú si na tom vyonanovať svoj penis, tak to je ich problém proste. Kliknem si tu quest radšej. Ako ja to určite hejtovať nebudem. Ako som povedal, nech si robí každý čo chce. Každopádne díky za túto otázku. Zdravím, videl som pár tvých videí, na ktorých si se zmiňoval o hodnocený postav, tak bych ťa poprosil názor. Tie rukávky by si ale už mohol meniť. Ten prsten už rozhodne. 40%, ešte 10% úroveň a budeme všetci spokojní. Otázečka. Ahoj, tvá videa? Super. Chtěl bych na S28 nakoupit pár stovek hub do začátku a chtěl bych vědět, kolik hub potřebuju 300 touhy do takového levelu 100 s občasným přetočením podzemek a obchodu. Tak na začátek do levelu 100, tak aspoň těch 3000 hub určitě, jak by si chcel být tak v top 15 aspoň. Druhá 1, 2, 3. Po videu jsem se zasmial. Pokiaľ mám zlý nick, tak sa jukni na viac ľudí, co tu majú nicky, jak blázni preboha. Áno, kúkal som videjko a rob videa častej, je vidieť, že to fakt vieš super. Prepad za gramatické chyby, mobil opravuje, samozrejme zle. Ak ide o kupovanie hub, koľko si ich, tak do mesiaca kupuješ. Tak to už ste videli. Každopádne toto číslo je deleno 2, pretože sa to násobí. Ahoj Demonko, díky, že si mě zveženil, jsem moc šťastný a promiň mi za tu češtinu. Díky, že si mě zveženil a byl bych rád, kdyby si mi hodnotil postavu. Já vím, že postavy hodnotíš od levelu 30. No výjimku nemůžem robiť, protože potom by byl zklamaný každý, kterého jsem neohodnotil, takže sorry kámo. Hodnotíš mi postavu, helmu vymeň.
No tu zbraň rozhodně, nebo naštěstí to je úplně k hovnu. Můžeš klidně na výdrž zobrať. No a na albume ještě mákni. Zevix, ahoj Demonko, jsi super youtuber a máš kvalitní videa. Gratulujem k 2400 subs a prvej stovke na S27. Ohodnoť postavu. Čo je? Přišla nějaká zpráva asi. Alebo čo? Na albume ještě mákni, no jo, přišla mi další zpráva. Ty brdo, ještě jich máme dost. Holy art. Čau Demonko, ohodnotíš mi postavu videu, prosím, okej. 4, to nebude mať čo vytknúť, ta postavička je dobrá, možno album ešte trošku mákni. Ďalšia správa mi prišla, díky. Máš super videa, dal som ti odbier, mohol by zhodnotiť postavu. Žiť si, že hledám hráč do cechu a mohol by zhodnotiť cech. Tak kdo chce do cechu, tak určite nezabudnite napísať, je ich tu dosť. Zhodnotí postavu, máš 29 a chýba ti 1000 expo, tak pojď. To už je jako keby level 30, ten hajzl papíra si vyhoď. Další zpráva, už prdel. A album si kup, Braško, nemáš album. Ahoj Demonko, jsi super let's player i hráč SFG Game, ohodnotíš náš cech. Takže další cechando, kdo nemá cech, tak pište. Já hodnotit cech nebudem, protože já nevím, čo mám na něm hodnotit. Jaký máš názor na Zdochliaka? No tak Zdochliak je jeden z najúspešnejších slovenských let's playerů. Viděl jsem pár videí od něho, každopádně jediné, čo ma zaujalo, bylo asi Far Cry série a já ti ostatné hry, čo on točí, mě moc nebaví, takže ho moc nestodujem, ale každopádně mu držím palce, ale Far Cry byl fakt dobrý, ten jsem viděl skoro celý od něho, takže nech sa mu darí. Podobný typ ako ja Graelus, teda nemyslím vyjadrovaním ani nič, ale myslím tým v počte odberateľov a v počte zhliadnutí, čo majú na videách, by si zaslúžili rozhodne viac. Ahoj Demonko, som tvůj verný fanoušek a chcel bych se pogratulovať 2400 odberateľom a neväčšímu levelu na serveri 27. Věřím, že to ďaleko dotáhneš, těch 10 odberateľov bys měl dát jak nic. Inak zdravím do videa, díky moc. Kundibádek ty vole, to je nějaká fetty army. Jsi super, ohodnotíš mi postavičku. Postavička je dobrá. Na albume ještě trošku mákne nějakých pár percent. Každopádně ještě bych se chtěl vyjádřit k tomu, že jsem tu hodnotil těch dvou typků, Agraelusa a Zdochliaka. Mají tolik odberatelů proto, protože netočí vlogy. To si já osobně myslím, protože vlogy jsou stokrát viac sledovanejšie a zaujímavejšie pre ľudí ako let's play, gameplay a takéto veci. Takže, ale ja chápem, že oni radi hrajú, ja takisto rád hrám a neplánujem v najbližšej dobe robiť nejaké vlogy. Takže preto sú na tom s odberateľmi tak ako sú. Ale keby rozbehli napríklad vlogy alebo nejaké takéto smiešné videá, tak určite by im tak stúplo minimálne o polovičku toho, čo majú teraz ešte, ale tak to už je na nich, či budú chcieť točiť vlogy. Sem tam nejaký vlog natočil a Graelus sa mi zdá, ale Zdochliak sa mi zdá ani moc nie. Názov na Forexina. Tak názov na Forexina. Písali sme spolu párkrát na Facebooku. Skúšali sme spolu partnerstvo na fullscreen, ktorý mi nešiel, keďže mám zablokovaný AdSense. No a sem tam spolu popíšeme, je to celkom fajn typek. Hlavne odpisuje na správy, takže to je celkom úspech. U youtuberov, čo majú viac odberateľov, takže to si ja na ňom veľmi cením. Čus, čau Demone, som tvoj fanda a máme toho veľa spoločného, tiež neznám bolest. Ohodnotíš mi postavu a zviežený cech. Helmu vymeň. Rukávky už tiež. Zbraň si ešte dobrá. Na albume makni a rytíži ze záhroby. Tak, keď tak tam poďte. Tu my už jdeme 20 minut, to bude dlhý diel toto. A hodnotíš mi prosím postavu a zdravím do videjka. OK. Mám se trošku popojet. Na album ještě mákni trošku. Koľko toho ještě máme? No už se to krátí. Ahoj, já se jmenuji David a ty? Ha, já jsem Démon. Ahoj si nej YouTube.
Máš super videa a vždy ma pobaví. Určite pokračuj ďalej v natáčaní. Gratulujem. Díky moc. Máš super videa, ohodnotíš mi postavu ve videu. Si bez youtubera, koukám na tebe od tvých začátků. Odebírám tě 10. Díky. Pozdravujem do videa. Zdarec Sranec, anonym. To je Peťan, určite to je Peťan. Zdarec Sranec, to by povedal on akurát. Díky moc. Dej mi účet, inak pokuta 1 000 000 €. Tak máš na to 24 hodin. Ty vole. Jaké výrušky. Hodnotil by si mne plus. Nepřestávaj to, či budeš hrát za ostatní postavy. No zatiaľ budem hrát len tu, uvidím, či sa ešte niekedy vrátim na S26, tam posekať veže, alebo čo ja neviem. Každopádne hodnotiť nemôžem, pretože si nielo 30. Povedz vo videu môj kanál, aby mi dali odbier, prosím. Kanál Shakes Place. Dajte mu odbier. Jdem dál. Ty vole. Chlape, máš pekné videa, hele si dobrý let's player, ale něco bych ti rád doporučil, aby si měl větší sledovanost a kvalitnější videa. Takže za prvý bys si měl udělat něco s tou webkou, jako osvětlený za tebou, aby tam nebyla tma. Lidi tě uvidí jasněji a to lidi potěší. Za druhé bys mohl vyvážit zvuky a hudbu a za třetí mám pocit, jako bys si to neužíval, to natáčení. Zkus si to víc užívat, jako oddávat se trochu. Pak ty videa budou zas o něco víc zábavné. Tohle jsem psal nějako rady, mám tě rád tvoje videa a chci, aby si měl ještě víc odběratelů. Co se týče toho té webky, o tom vím, je to stádiu řešení, potřebujeme jako to světlo, to vím těž. A co tam bylo? Já si myslím, že se u těch videí bavím dost a že jsem přirozený dost, takže, ale to tvůj názor, jak máš taký pocit, tak to mi je potom luto trošku. Ano, Demonko, rád bych si přidal do vašeho cechu. No to mám bugnuté, já nevidím. Je mi 26 let a budu mít čistou aktivitu. A já nevidím toho hráče vůbec. Ty vole, on asi zmazal možno. Ahoj lidi, tohle zpráva je... Aha, takže to nič. Já robíš dobré videa, pozohodnoť postavu. Ten pasek už budeš měnit za chvíli. A na albume ještě trošku mákni. Už se blížíme. Ale to má nějakých 35 minut asi. Ale máš super videa, je u nich sranda. Ale teď už k věci. Chtěl bych tě požádat, jestli by si pozval lidi do mého cechu. Hodně se rozvíjíme. Když tak, ať píšou do zpráv. Tak ahoj a díky. To kámo nemůžeme, protože my máme svoje problémy, svoje útoky a svoje podzemka, čo momentálně řešíme. Dneska jdeme na 8. podzemko opět. Hej Deminko, nevíš prosím tě, co mám dělat, když zapomenu heslo. Keď zapomeneš heslo, tak máš asi smolu už, protože ti na e-mail nepríde. To jsme už řešili velakrát. Dal by si mi tvoje postavy, stačí jedna hulková prdel alebo Demonko LP. Určitě kámo. Pozví ma, nemůžem. Ahoj Demonko, si super, neprestávaj točit, moc mě baví tvoje CFG, jinak gratuluju k 105. Už se blížíme, to jsou zprávy k 105. Díky moc. Zarec, pojedeš full epic na epic eventu a plus, když tak mi ohodnoť postavu. Tak full epic už máme. Tu helmu ale vymeni už. Jinak pěkný varík. Ukáž album, no škoda toho albumu, tam by si mal mať už takých 70%. Veľká gratulace, inak zvežený můj cech. Takovými malými levelami, 185. Inak znova gratulka na prvé miesto serveru a na toč aj to splachování. Minule si urazil můj nick, jasné to jsme už čítali. Som nechcel, to som cech ukázať. Takže tu máš zverejnený cech, tak keď tak mu píšte slaniny. Či jak se to volalo? Asi. Ahoj Demonko, jsi první a já, Kirill, bych se chtěl zeptat, jak to dělá, že jsi první. To už jsem se vyjadroval, že klikám prostě. Jsem tvůj nový fanda, si borec jen tak dál, mohl bys si mi ohodnotit postavu. Díky, hu, ne hu, hu, musíš pekně hu. Díky moc, doufám, že se ti na kanále bude páčit. A že ostaneš verný čo najdlhšie na albume, album máš dobrý. Som co povedal, že na albume mákne, ja som zabudol, že maximum je 77 na serveri. Á, dobrá zbraň.
Vím, že si pretáčal asi niečo. Držím ti palce, pekný level. Si nejsofa game hráč, kupuješ houbičky přes PC. Přes PC asi si nemyslel, ale skôr asi PSC. Nebo přes mobil, ale kupujem cez mobil, cez turkou. Ohodnoť postavu, už som to skoro zabudol. Brnko asi vymením žalobraško. 16% na albume ešte mákni. Kliknem si tu quest, by som mal s tým pokoj dneska. Mohol by mi padnúť nejaký epic v queste. Už som taký vychcaný. Koľko ešte? No, ešte pár. Natačíš fakt skvělá videa, 100% pokračuj. Mohol bys mi porovnať veci? Nemohol, pretože si nie level 30, ale díky za podporu. Ahoj Domonko, si ten nejoutuber, natačíš super videa, mohol bys mi hodnotiť postavu vo videu. Předem díky, pozdravuj Domonkovú nevestu. Díky moc, určite. No, toto už vymen, ten štít. Poď. Budem to musieť refreshnúť, pretože to seka. Na albume ale mákni. Takže dáme si rýchly refresh. Dúfam, že zistím, kde som skončil. Ty vole, nezistím asi. Boli sme na Kirillovi Gruovi. Tu ideme, dobre. Hú, tak už sme na poslednej strane. Aj Demonko, si môj nej let's player. Sorry, ale už mám fakt upletený jazyk z toľkoho čítania po česky. Si borec CF Game, škoda, že netočíš iné hry, třeba World of Tanks, CS-ko, ale inak si dobré. Keby si sledoval môj kanál, tak by si vedel, že točím aj strašne veľa iných hier. Stačí len pozerať, plus zohodnoť postavu, si level 30, tak poď na to. Na albume mákni. Dalton, nazdar, to som zase ja, ten borec Dalton, určite pokračuj vo videách a zmen náboženstvo na deltenské, vtedy budeš pravý Dalton. Díky. Tak to je, že rýchlo postupuješ, kupuješ houby nebo používaš lektvary, prosím poraď. Ešte čo, kupujem také hackerské svitky, ktoré keď na seba nahodíš, tak potom levlíš jak ďábel. A nič ťa nezastavia než náš bolest. Robím si srandu. Ty teda jedeš, už 109. Toto bereš, inak dobrý videa. Teraz som to hovoril, kupujem tajné hackerské svitky, ktoré nájdete v čarodejnici pod tou opicou. Schválne, koľko ľudí tam kliklo. Demon konec na bolec, gratulace k levu 110 a tým najväčším levelu na serveri. Si borec, jen tak dál, díky moc. Kapa, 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 kapa. To je tá to je tak špatná zbraň a vôbec ti nezávidím. Inak si cheater. Pretože som do CFK už dal 1 000 000 káče a nemám ani level 50. Inak posílám ti. dúfam, že se Sandy bude koukat. O tomhle rozdávání demon už něco ví. Ty vole, díky. Díky rašné. Hej, tak nejsem takovej vášnivý houbař jako ty. Jsem myslel, že se vyhnu. Zmrde. Počkej, příště. Asi do mňa někdo zautočil. Sorry, kámo. Kdyby som vedel, tak sundám zbraň. Čau Demonko, tvoje videá sledujem už dlho, veľmi ma bavia. Chcem sa opýtať, či mi hodnotíš postavu. Nemôžem, kámo. Album. Pardon, už som skoro ukrivdil. Album je celkom solidný, ale ešte by si mohol máknuť pár percent. Hezky level 111. CG, ohodnotíš plus album. Skús vysloviť... Žehoš. Žehoš. Haha. Dal som to, album je fajn. No už nie. Už to nebudem hovoriť. Odnotím postavu vo videu, inak super videa. Žehoš. Haha. Easy. Žehoš. Haha. Dobre, končím. Na albume ešte trošku makni, inak pekná postava. Ti nech spí tak rýchlo, ti dám ban. Sorry, už nebudem. Ahoj, píšu ti už po druhé. Po prvé som chcel odnotiť postavu, teď už... Jsem si všechno vymenil a na album jsem máknul. Ukaž. Určitě to vyzerá lepšie. No na albume si fakt máknul, tak dobře ty. Tak jsem rád, že aspoň někdo počúvá. Ty jsi blázen, já jsem za rok a půl level 70 a ty ani ne za mesiac a půl 111, pane bože. Ten server není ještě ani mesiac, čiže já nevím vůbec, kedy jsme začali. Hej, ver mi post, fakt. Můžu zastupovat tvou postavu, nejsem žádná čorka. Věř mi, ukradli mi 97. Ach jo.
Ahoj, kdy bude další epizoda z S27, Demonkova nevěsta je pěkná. Díky moc. Ohodnotíš mi postavu, vlastně už jsi šla automaticky ohodnotit postavu. Kolik si dal dost self game, já nevím vůbec, já to nepočítám. Pěkná postavička. 35 by si mohl maknout na tom albumu, to je škoda toho albumu. Ale jsem tvůj fanoušek a tak tě prosím, jestli bys mě nepozdravil do videa a ohodnotil postavu. Zdravím Chromíka, servus, vítaj, kámo. Určitě i temy by si mohl pomenit, protože už můžeš mať 60 statů. A na albume ještě má. Tak blížíme se už do konca. Ahoj. Za prvé, jsi ten nejyoutuber, který není kid a má zkušenosti. Chci se zeptat, jestli ohodnotíš mou postavičku ve videjku. Nevím, jak to dělá, že si level 117 a druhý nejlevel je 106. Ombre. Takže k tomu jsem se už vyjadroval. To vymeň. Ukaž zbraň ještě. Zbraň je celkem dobrá, ale už by si mohl mít lepší. No a škoda toho albumu, makni na něm. Hodnotíš moji postavu videu. Prosím, nemůžem, protože jsi měl 30. Jsi fakt nejlepší a nikto tě neprekoná. Prosím, zveřejní cech a pozdrav. Tomáša, priezvisko nepovím. Zdravím Tomáša. A priezvisko nepovím. cech. Tak ukáž, tak kdo si nemá cech, pěkný cech. Bonusy, pohodička, tak pište. Zombie Citron 2. Ahoj, jsem tvůj fanda, ohodnotíš mou postavu. OK. Brnko už vymeň. Bodky už těž. No a na albume ještě mákni. Tak, posledné zprávy nějaké. Toto nič, to je od nás, hodnotím postavu a gratulujem k skoro 2500 odberateľom. Už jsme prekonali 2500 odberateľov, na to bude zase nějaký jiné video. OK, album je pekný, takže já jsem spokojný. Si trapná lamo, i Vladko je lepší na S19. Pozdravujem Vladka, určitě je to fajn kluk. Držím ti palce, nech máš čo najskôr tých 3000 subs, ohodnotíš postavu. Díky moc za podporu. Prsteň ale už vymeň. Ukáž zbraň, zbraň je fajn, na albume ešte trošku mákni. Santusák, čau, máš super videa, mohol bys ukázať můj channel. OK, skúsime sa na to mrknúť, uvidíme či to pôjde. Naposledy to nešlo, keď som to takto dával. Máme to tu, takže točí asi šejka. Má tu 3 videa, nějaký Minecraft a nějakého šejka, tak určitě si na to mrkněte. Epic LP. A já díky za zprávu. Zdar lidi, asi to nebude žádná brnkačka, tak se naše... To je od nás, pardon. Seš nice, let's player, moc mě baví na tebe koukat. Obdivuju tě, jak tak ti jdou rychle levely. Díky moc za podporu a posledná zprávička, hraješ na světě S25, už nehrám. Už dávno nie. Takže zmakli jsme to za 33 minut, tak doufám, že máte radosť. Já zase zmažem veškerou tu poštu, čo tu je, tých 99 kuskov hneď, ako toto dotočím. Takže ak sa vám videjko páčilo a chcete pokračovanie, určite to nezabudnite ohodnotiť lajkom, nech vidím, že vás to ešte stále baví a že chcete ďalšie diely. Dneska však som si užil, boli tam fakt skvelé otázky. Neviem akým iným spôsobom, keď nechcem ešte točiť tie vlogy, neviem či ich niekedy vlastne točiť budem, mám s vami komunikovať, takže tento formát som rád, že som urobil a že môžem takto s vami aspoň ako komunikovať prostredníctvom tohto formátu. Každopádne tie typy otázku, tie názorovky, tie ma ako fakt bavia na ne odpovedať, pretože sa pri nich môžem trošku viac rozkecať ako pri tom, keď hodnotím postavu. Takže určite nezabudnite opäť posielať takéto otázky. Pošta bude prázdná. No a ešte raz, ak sa vám to páči a chcete to ešte ďalej, tak to nezabudnite hodnotiť lajkom, dať odbier kanálu. Nech nás je na kanále čo najviac závislákov. A s vami lúčim a teším u ďalšieho videjka z Ríšek Zem Fidžit. Tak zatiaľ adios.